takmer 7000 stromov, ktoré rastú na území mesta Hlohovec. Je podrobne zdokumentovaných. Mesto tak urobilo ako jedno z mála na Slovensku významný krok dopredu v odbornej starostlivosti o zeleň. Spracovať dokument starostlivosti o dreviny je povinnosťou každého mesta či obce a vyplýva zo zákona o ochrane prírody a krajiny. Mesto Hlohovec ako správca verejnej zelene potrebuje mať prehľad jednak o súčasnom stave zelene v meste a teda hlavne tej drevinovej zložky a jednak aj o tom, ako by sme mali pristúpať v budúcnosti k údržbe a ošetrovaniu týchto drevín. Dokument starostlivosti o dreviny nadväzuje na pasport zelene, ktorý bol spracovaný už v minulom období. Doplnili sme parametre drevín a je to najmä teda ich presná lokalizácia v teréne, výška drevín, šírka korún, takže máme tam v podstate priemety korún v teréne podchytené. Priemer kmeňa a ku každému stromu je spracovaná tiež fotodokumentácia, takže každý strom má akoby takú svoju kartu samostatnú s celým popisom zdravotného stavu. Z takéhoto podrobného návrhu môžu odborníci zvážiť naliehavosť jednotlivých opatrení, ako je ošetrenie drevín a v prípade havarijných či poškodených stromov i výrub. Na tento krok je však ešte potrebné výrubové povolenie od orgánu ochrany prírody. Stromy na výrub budú riešené v etapách. Tie prvé etapy pôjdu tie najhoršie stromy, ktoré majú nejaký defekt, majú sú nejaké rizikové. V ďalších etapách pôjdu stromy, ktoré sú menej rizikové. V celkové množstva tých 7000 drevín, ktoré tam máme zmerané, tak pôjde asi tak 5% drevín dole ako na výrub. Vyrúbané stromy budú neskôr nahradené novou výsadbou na vopred určených miestach. Informácie o jednotlivých stromoch sú dostupné i verejnosti prostredníctvom webovej stránky mesta alebo na portáli Stromy pod kontrolou. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia.